Dynamiku by som k jeho 35. narodeninám zaželala minimálne toľko úspechov ako doteraz, aby sa mu aj naďalej darilo. Veľa otvorených trhov a to, čo je najdôležitejšie, množstvo úspešných, zanietených a lojálnych kolegov a ľudí. Aby teda vyrástli nejaké ďalšie slnečnice, agáty, aby sa im podarilo expandovať možno do ďalších krajín, tak jak sa podarilo do Srbska, do Čiech. Určite by som Dynamiku zaželal veľa zaujímavých projektov, veľa spokojných klientov a naďalej taký dobrý tým ľudí, ako aj je. Dynamiku by som zaželal veľa ďalších 10 ročí, tak úspešných, ako boli tie predchádzajúce. Veľa nových talentov, ktorí budú chcieť s nami spolupracovať a ktorí udržia tú firemnú kultúru, ktorá je tu teraz nastavená. No jednoznačne, aby sa dožil aspoň 135 rokov. Hodnoty, ktoré sme vybudovali, by dokázali využívať ďalšie generácie a aby sa mali dobre, aby v tom čo najviac pokračovali. 35. výročiu želám Dynamiku, aby napredoval tak ako doposiaľ a veľa úspešných projektov je prajem. Dynamiku by som zaželal mať vždy správne úspešné rozhodnutia a obklopiť sa vždy s tými správnymi ľuďmi, tak ako je to aj v súčasnosti a doteraz. Zdravie všetkým zamestnancom, ktorí s Dynamikom robia alebo teda spolupracujú. V každom smere dobrú, pracovnú, harmonickú náladu a súčinnosť všetkých zamestnancov vo firme. Aby ďalšie generácie, ktoré ešte verím, že budú, napredovali a tú firmu posúvali ďalej v dnešnej dobe. Dynamiku by som k jeho narodeniam zaželal veľa úspešných rokov, veľa zaujímavých projektov a aby si hlavne zachoval svoj rodinný charakter. Želám, nech sa nám spoločne darí aj naďalej a som hrdý, že môžem byť súčasťou tímu, ktorý buduje úspech a kvalitu už 35 rokov. Milý môj Dynamik, máš 35 rokov a chcela by som ti popriať, ale nie len k tej 35-ke, ale aj do nasledujúcich rokov, aby si naďalej vyznával hodnoty, s ktorými som ja úplne stotožnená a im verím a verím, že aj táto firma ide týmto smerom a to je poctivosť a férovosť. Nie len smerom k zamestnancom, ale aj smerom k investorom, obchodným partnerom, aby si naďalej prijímal náročné výzvy a pretavoval ich do veľmi úspešných projektov. Zaželal by som Dynamiku, aby pokračovali v tom, čo robia. Robia to asi pravdepodobne dobre, keďže každým rokom sme väčší a lepší. Nech sa darí každému, nech nás je čo najviac, nech sa daria stavby, predaje, eventy, všetko. Spoločnosti Dynamik by som poprial k jej výročiu hlavne veľa správnych a úspešných obchodných, taktických a hlavne strategických rozhodnutí, aby mohla naďalej napredovať a rozvíjať sa tak ako doteraz. Vedeniu spoločnosti zdravie a šťastie a pevné nervy pri týchto rozhodnutiach, aby sa stále obklopovali takýmito úspešnými a odhodlanými ľuďmi ako doteraz. Ako vždy skromne, takých fantastických zamestnancov ako som ja. Dynamiku by som zaželal, aby si udržal tú rodinnú, neformálnu atmosféru, ktorú myslím si, že len nie ja, ale aj moji kolegovia a naši klienti a obchodní partneri oceňujú, že to, čo sa dohodne, to aj platí. A to je si myslím, že tá najväčšia pridaná hodnota Dynamiku. Dynamiku by som zaželal k 35. narodeninám hlavne veľa úspechov a aby napredovali tak ako doteraz, ak nie lepšie ďalších 35 rokov. Aby pokračoval na nastolenom trende a aby svojim zamestnancom dával to, čo doteraz. Dynamiku prajem, aby zlé časy zvládol s odvahou a silou, dobré časy, aby zvládol s pokorou, aby v každom čase zostal sám sebou a aby tu stále vládla taká atmosféra, príjemná, rodinná, aká tu stále je. Určite minimálne toľko úspechov ako doteraz, aby firma naďalej z roka na rok rástla, aby sme plnili všetky naše krátkodobé a dlhodobé, či už obchodné alebo výrobné procesy. Všetko len to najlepšie, veľa úspechov, aby napredoval minimálne takým tempom, ako to ide doteraz a viac.